Jakú stanicu tam má naladenú? Poprosíme Andreja, aby pustil nejakú hudbu, ktorá na toto obdobie pripomenie nejaké 20-30. Zastavia pred očové a pokračujú Miško, nechytáme sa ani jablčka. Miško? Zapovieš svoje priority. Rok výroby 37. Pani manželky a deti. Chcem ten nákres. Keď hovorí o tej aerodynamike, že tak sa dovolá aerodynamický tvar, tak prezident, ktorý sa tomu